čom je Trnava lepšia ako Slovan? Vo všetkom. Určite s tým fandením a podporou fanúšikov klubu. To je ťažko povedať. Ja musím povedať, že tým, že som Bratislavčan, takže som mal dobré vzťahy aj so Slovanistami, kde som nikdy nehral, ale aj ako Bratislavčan v Trnave. Popcorn, ľudia, príbehy, kotol, emócie, fanúšikovia a šport na dve bránky, presne to je to, čo nájdete v dokumente. To znamená, že keď chcete vidieť, ako funguje vnútro celého tímu Spartak Trnava, tak určite nezabudnite sledovať Na Vojo. Z môjho pohľadu je pekný fanúšikovský, ale myslím, že fanúšikovský, akože pre fanúšikov robený dokument. Do neba a do pekla. Spartak Trnava. Od 13. januára exkluzívne na Vojo.